momentálne sa nachádzame v CEO kryte divadla Pavla Orsaka Viedoslava v Bratislave, kde prebieha výstava, ale aj vyhodnotenie projektu Kolabo. Bolo aj cieľom podporiť lokálny dizajn, zviditeľniť ho a spopularizovať, čo je aj takou tou nepísanou možno misiou našej neziskovej organizácie Čerstvé ovocie. Kolabo vzniklo ešte v roku 2018 ako súčasť projektu, nášho väčšieho projektu Urban Market, kde sme vyzývali vystavovateľov alebo dizajnerov, ktorí z portfólia Urban Marketu, aby zapojili alebo prihlásili svoje produkty, ktoré vznikli v rámci nejakej spolupráce. Do verejnej výzvy Kolabo 2021 sa prihlásilo 94 projektov. Týchto 94 projektov boli projekty z celého Slovenska, z Čiech, čiže máme aj medzinárodné zastúpenie. A na základe kurátorského výberu sa momentálne nachádzame v CEO kryte DPOH, kde máme finálnych 18 projektov, ktoré bude hodnotiť naša komisia. Bagbet v spolupráci s projektom Čierne diery vytvorili obaly z odpadových nátlačkov a grafiky. Nečakané kombinácie farieb, originálne chybičky krásy, jednoducho každá zásielka je originálom, ako aj grafiky, na ktorých spolupracovala ilustrátorka Petra Lukačovičová. Vytvorila z nich grafiku, ktorú vytlačili Čierne diery a následne ich zošilo dohromady textilné štúdio Bagbet. Práve v čase vydania grafiky sa rozhodovalo o osude najstaršej zachovalej továrne v Trenčine, ktorú založila v roku 1907 francúzska rodina Tiberghain. Postbellum je občianske združenie, ktoré vyhľadáva a dokumentuje spomienky pamätníkov kľúčových momentov 20. storočia. Zaznamenáva príbehy a snaží sa rozprávať ich ďalej, pretože ľudské osudy sú tou najlepšou cestou k poznaniu vlastnej minulosti. Dizajn legín vznikol pri príležitosti druhého ročníka pochodu stopami ukrývaných detí. Spolu s nimi a ilustrátorom Matúšom Maťátkom bola vytvorená séria legín, ktorá rozpráva príbeh 12-ročného chlapca a jeho sestry počas holokaustu na Slovensku. Spolupráca pre mňa znamená ľudskú potrebu a nevyhnutnosť, lebo myslím si, že ľudia sú sociálne tvory a na to sme boli aj stvorení a spoluprácou vznikajú naozaj unikátne veci, lebo dostávaš tam aj spätnú väzbu od niekoho iného, nebojuješ s tým sám, s tým nápadom, čiže za mňa je to veľmi potrebná vec. Spolupráca autoriek Kristiny Kolárovičovej a Minky Klbečkovej smotňuje čarovný svet, kde sa fantázie medzi nekladú. Spolupráca pri presnej, precíznej keramike, hravé pokusy a užitkové formy vytvárajú protikladné a zároveň podobné svety. Projekt Lost Stories je kolekcia autorského textilu inšpirovaná príbehmi ľudí zo Žitného ostrova. Žijeme vo svete, ktorý sa neustále mení a my máme tendenciu zabúdať. Zabúdame na včerajšok, na to, čo sme mali na obed, čo sme robili minulý týždeň. Preto, keď si sadám k nedeľnému stolu s babkou, pýtam sa a ona si rada spomína. Spomína si na časy, keď prišla za robotou do Bratislavy, spomína si na časy, keď musela pracovať na poliach a nemohla dokončiť školu. Podobné príbehy tvoria základ kolekcie, ktorej cieľom bolo pozbierať úryvky histórie a konzervovať ich vo forme textilu, aby sa na ne nezabudlo. Rituál pitia kávy je o životných príbehoch. Pre niekoho je individuálnym zážitkom, ale taktiež môže byť zámienkou na stretnutie. Kolekcia predmetov slúži k samotnému piťu kávy a zároveň pomáha zvýšiť koncentráciu, prebudiť kreativitu a hravosť. Kombinácia sústružených predmetov odkazuje na tradičné remeslo a udržateľnosť. So stolárom Zbyškom Gajerom autorka spolupracuje na väčšine svojich projektov od roku 2016. Od interiérov, autorského nábytku až po drobné predmety. Snažia sa prepojiť tradičnú prácu s drevom, so súčasným tvaroslovím a skúmaním nových materiálov. Ja si myslím, že dobrý dizajn
by mal splňať mnoho atribútov. Že nemusí to byť na prvý pohľad len nejaká ako pekná vec, ktorá sa mi páči, aj keď ma na prvý pohľad zaujme. Ale zároveň práve niečo môže vyriešiť, môže mi pomáhať v živote, môže ma ovplyvniť. Je to určitá nejaká kultúra, ktorá prenáša posolstvo. A myslím si, že dobrý dizajn patrí do každého každodenného života. No a je slovenská značka, ktorej cieľom je opäť zatraktívniť bavlné vreckovky a obmedziť tak používanie jednorázových vecí. Aktuálne rozširuje svoje produkty o funkčné športové trička z recyklovateľného materiálu. V spolupráci s dizajnerkami Katarínou Komarovou, produktová dizajnerka, a Katarínou Hutníkovou, grafická dizajnerka, sme k tričkám vytvorili špeciálnu darčekovú krabičku, z ktorej sa dá zložiť vešiak. Krabička tak neslúži len na krátku chvíľu pri odovzdávaní darčeka, ale je dlhodobo využiteľná. Celoslovenský študentský časopis spája a zviditeľňuje mladých žurnalistov a umelcov. Ponúka priestor mladým ľuďom, ktorí radi píšu a tvoria. Cieľom časopisu je podporovať šikovných mladých ľudí a podnecovať ich k zdokonaleniu a zviditeľneniu ich umeleckej tvorby. Zhmotňujú svoj pohľad na svet, umenie, kultúru a samotný život. Vizuál časopisu tvorí štvorčlenný tím grafikov na čele s vedúcou grafickej tvorby Laurou Dymovou. Časopis tvoria študenti stredných a vysokých škôl vo svojom voľnom čase bez nároku na finančnú odmenu. Peniaze z predaja investujú do zlepšovania kvality časopisu a rozvoju umeleckých aktivít. Sú roztrúsení po celom Slovensku, ale hmota ich navzájom spája. Kreatívne prístupy v dizajnerskej tvorbe môžu mať hravý charakter a vynaliezavosť. Svietník je držiak na sviečku s pridanou funkciou merania času. Po pritlačení sviečky o držiak sa na nej vytvoria zárezy o vzdialenostiach 1 cm od seba. Pri priemernej hrúbke sviečky táto vzdialenosť horí po dobu 30 minút. Takýmto spôsobom vieme približne merať čas. Prečo sa hlásiť do verejných výziev? No, preto, aby o vás verejnosť a ľudia vedeli, pretože buď si budete tvoriť pre seba doma a pre svoju rodinu, alebo to ukážete svetu a potešíte tým aj ostatných ľudí. Lucia Talová využila svoju zberateľskú vášeň. Staré knihy o histórii a prírode spíša zo 70. rokov 20. storočia a fotografické ilustrácie použila na potlače porcelánových tanierov. Vždy inú kompozíciu tlače doplňajú maliarské zásahy s jemným farebným akcentom. Vo svojich spomienkach sa vrátila do detstva, kedy boli zavesené taniere bežnou dekoráciou interiérov. Namiesto dôverne známych dominant spíša zvolila prírodné krásy krajiny a melancholické motívy zahalené rúškom tajomstva. Spišská Magura, Malá studená dolina, Povodie Dunajca. Pri výrobe obalov nám vznikal dlhší čas odpad, ktorý sme chceli iným spôsobom spracovať. Ekopal vzniká pri výrobe včeloobalov ako vedľajší produkt, vďaka čomu vieme spotrebovať 100% vstupných surovín a netvoríme tak odpad. Naša spolupráca je vo výrobe. Ekopal je ručne vyrábaný na Slovensku za pomoci telesne znevýhodnených osôb zo zariadenia komunitnej rehabilitácie Gaudamus v Bratislave. Kolekcia rožok sa skladá z limitovanej kolekcie tričiek a mikín, ktorá vznikla v spolupráci s módnou návrhárkou Andreou Pojezdálovou, limitovanej série rysoprintov v spolupráci s Hibernant a limitovanej série zlatých rožkov v spolupráci so šperkárkou Miou Čopíkovou. Veríme, že aj to, čo si človek oblečie či nosí na krku, môže mať silný príbeh. Rožok nech nám pripomína, že aj obyčajné veci sú vzácne, a vajce nech nám pripomenie, že sme síce krehkí, ale živí, a že to je ten pravý dôvod na radosť. Rok slovenského dizajnu je skvelá aktivita a dúfam, že takých bude oveľa viac, pretože myslím si, že verejnosť začína viac vnímať, čo dizajn znamená a ako môžeme ho mať viac na očiach. Inšpiráciou pre vznik diela bol maliar a výtvarník Vladimír Kompánek, legenda slovenskej moderny.
Vo svojej rozsiahlej tvorbe, ktorej mu bytostnou inšpiráciou bola slovenská krajina, ľudové zvyky a kultúra. Medzi jeho najznámejšie diela patria drevené archetypálne sochy čerpajúce z génia loci daného miesta, totémy či rôzne motívy ľudových znakov. Tie sa stali nosnou inšpiráciou pre autorky, vďaka ktorým vznikli autorské totémy, ktoré zmotňujú túžbu po oživení ľudového umenia, pripomínajú jeho nadčasovosť a právoplatné miesto v súčasnom interiéri. Potreba demonštrovať ľudskosť pomocou spolupráce so systémom, ktorý trénuje umelú inteligenciu, je dokonalým príkladom toho, že sa človek stal veľkým otáznikom. Kto alebo čo sa dnes vlastne považuje za človeka? Ako nám posthumánne teórie ukazujú, pojem ľudskosti nie je ani zďaleka uzavretý. Hranice digitálneho, fyzického a biologického sa rozmazávajú. Expanzia ľudskej neuronálnej siete za hranice fyzického tela, superprítomnosť v digitálnych sieťach konvertuje človeka na dáta. Vytvárajú protézu ľudskému telu. Objekty sú vytvorené kombináciou viacerých techník. Média fotografie, fotogrametrie, 3D programov a 3D tlače. Ľudská ruka takýmto spôsobom putuje z fyzického priestoru do digitálna a v zápätí je pretavená do materiálu. Voda si zaslúži osobitnú pozornosť a citlivý prístup. Práve preto dostali študenti Fakulty architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity študijného programu Design za úlohu navrhnúť poháre na vodu a zohľadniť jej osobitý charakter. Tvorba pohárov sa niesla v medziodborovom duchu spolupráce súčasného dizajnu a tradičného sklárskeho remesla prostredníctvom workshopu. Séria pohárov je výsledkom medziodborovej spolupráce pedagóga Martina Miartana, majstra sklára Ondreja Novotného a študentov. Výsledkom sú rôznorodé poháre určené pre každodenné použitie, odrážajúce pestrosť myslenia a diverzitu osobností ich autorov. Už je, to znamená, že môže akýkoľvek, ktorý je domáci a ktorý je perfektný. A my máme vytvorené také mechanizmy, že dokážeme ten perfektný dizajn nájsť a podporiť, takže ja verím, že bude čoraz viac svetového dizajnu na Slovensku. Kopšival povstáva z prachu, ktorý sa vála v kútoch zatvorenej slavkovskej manufaktúry. Jej unikát, najdlhšia história na českom území, obrovská zručnosť pracovníkov bola známa pod názvy Haas, Čiek a Schlagenwald. Kopšivald upozorňuje na túto zanikajúcu pýchu a ukazuje revitalizáciu pohľadu na podobu jedálenského servisu pod názvom Tvar číslo 32021. Jednotlivé produkty tvoria kompatibilnú sadu, ktorá necháva zákazníkovi voľný priestor pre voľbu vlastných kombinácií. Sada kladie dôraz na hodnotu stolovania z hľadiska stretávania sa pri stole a trávenia času s priateľmi a rodinou. V projekte autorky prešli viacerými spoluprácami medzi rôznymi odbormi. Pre tvorbu vizuálnej identity oslovili grafičku Kristínu Kubaštu a ilustrátorku Janu Jarošovu. S Mikulášom Kalným spolupracovali na oživení ocelovo tlačenej techniky dekorácie porcelánu. Spoluprácou lyžiarskej značky Foreskis a remeselníka Mateja Rabadu, venujúceho sa modrotlači, vzniklo niekoľko produktov. Lyže, snowboardy a longboardy. Tie sú unikátom vo svetovom meritku. Spájajú funkčnosť, dizajn a remeslo do jedného funkčného produktu. Na povrchu je použité modrotlačové lanové vlákno. Materiál, ktorý je technickým a estetickým zároveň. Je to prírodný ekologický materiál charakterizovaný pevnosťou a tlmiacimi vlastnosťami. Vzorovanie lanového vlákna je docielené technikou pôvodnej slovenskej indigom farebnej modrotlače Mateja Rabadu, ktorá je súčasťou svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Sounder skúma tému súčasnej hry, hračky, nástroja, postaveného na zvukovom experimente a práci so zvukmi. Vymedzuje sa voči bežnej produkcii herného a hráčského priemyslu. Objekt prepája súčasné technológie, ktoré ovplyvňujú výslednú estetikou zvukov s klasickými materiálmi, postupmi a princípmi. Pracuje s haptikou, vizualitou aj s priestorovým vnímaním.
Využíva formu klasickej variabilnej stavebnice, ktorá je založená na hre s postupnosťou. Stavebnica, s ktorou hráč stavia zvukovú väžu, obsahuje niekoľko druhov komponentov, ktoré obsahujú rozdielne zvuky. Ich kombináciami vzniká zvuková koláž. Celkový shortlist aktuálne prihlásených projektov prebiehal veľmi zložito, pretože každý z týchto 94 prihlásených projektov bol iný. Bol jedinečný a každého spolupráca bola s niekým iným. Každý svoju spoluprácu aj inak videl a svoje projekty aj inak realizoval. Preto bolo veľmi ťažké vybrať 18 finálnych projektov alebo finálnych produktov, by som nazvala, nie projektov. Čiže produkty, ktoré sa tu teraz nachádzajú, sú naozaj tou špičkou z tých celkových 94 prihlásených. Tretie miesto bola veľmi búrlivá diskusia, pretože tých projektov, ktoré sú tu predstavené, je veľa takých, ktoré by sme si vedeli predstaviť v trojke. Ale opäť je to vysoká škola, je to spolupráca na tejto platforme, ktorú vítame, ak vysoká škola dokáže sprostredkovať svojim študentom remeselné techniky, prípadne ukázať výrobné procesy a začleniť ich do tých výrobných procesov. Je to systém takého vyššieho duálneho vzdelávania, ktorý prináša ovocie, a to ovocie sú práve naozaj veľmi dobre zvládnuté sklenené objekty a dizajn, ktorých týchto sklených objektov sa nám všetkým veľmi páčil. Takže celý ten proces tvorby až po výsledok nás zaujal natoľko, že sme sa nakoniec zhodli, že práve toto bude tretie miesto. Majú veľkú budúcnosť pred sebou a držím im palce, aby sa dostali do tých najlepších sklární. Druhé miesto je práve tak ten časopis Hmota. To až extrémne by som nazval zosúladenie všetkých tých parametrov a tých ľudí, ktorí boli schopní spolupracovať na takto veľkom projekte. Druhé miesto ma zaujalo taktiež preto, že ide o veľkú spoluprácu a že nejde o dizajnerský produkt, ale ide vlastne o systém, ktorý si zvolili študenti stredných a vysokých škôl. V čase, keď sú médiá digitalizované, keď žijeme za počítačom, tak sa rozhodli teda robiť časopis a robiť ho formou, ktorá ide cez rôzne druhy dizajnov, umení, to znamená, je tam ilustrácia, ale je tam aj literárna tvorba, zalamovanie, grafický dizajn a tak ďalej. Pre mňa to je komplexný produkt, ktorý človeka školopovinného, stredoškolsky alebo vysokoškolsky vzdelávaného posunie do takých vôd, v ktorých sa ako dizajner alebo ako občan neutopí. Takže je to skvelá príprava pre život, preto práve toto je druhé miesto. Prvé miesto ma zaujalo najmä kvalitným remeselným spracovaním, čo pri tomto materiáli vôbec nie je bežné. Videli sme veľa projektov, ktoré sa snažili pracovať s kávovým odpadom a nevedeli dosiahnuť takúto úžitkovú kvalitu, ak sa to podarilo práve tomuto projektu.
Prvé miesto sme sa rozhodli veľmi spontánne udeliť práve káve, alebo materiálu káva a z toho vytvoreným produktom. Z môjho pohľadu to bola úplne jasná voľba práve pre zaujímavý materiál a zaujímavý spôsob, ako s tým materiálom je narábané. A vlastne tá spolupráca medzi dizajnerom, ktorý udáva tvar, a remeselníkom, výrobcom, ktorý ten tvar dokáže pretaviť do produktu. Ako som už spomínal, keďže je veľmi dôležité, aby dizajn bol aj o tej zodpovednosti, o udržateľnosti a ekológii samozrejme, tak práve tento produkt spĺňa všetky atribúty, ktoré pre mňa znamenajú dobrý dizajn. Takže toto je Kolabo, projekt, ktorý dáva priestor mladým lokálnym dizajnerom a dizajnerkám na prezentáciu svojej tvorby a dúfame, že aj popularizáciu dizajnu, ktorý vzniká v spolupráci. I'm gonna my admiration for.
taking over us. It's over and over and over, it's over.
running down the mine. Strange it's still divine. Thank you.
back to your home. The water's flowing. Your home. Compass this night.